High Slate Line. T2 Boulder Arena. Pivo sa snaží. Snaží sa nejebnúť. Teraz je také akurátne slnečko na to. Hej. Ale ideš, tu mám svoju prácu. Ja som balancoval, nedotýkal som sa toho na to, že som sa održal, len som mal taký pocit, že mám to ten palcom mám ukazovať. Sa do toho zakysnem. Ja som tak niekoľkokrát myslel na to, že skončí taká rabina v tvojich zuboch. To máš presne také, vieš, že to dá vykonať. Nedá. No, nedá. Nedá, však nedalo mu. Po vapuli ti to nedá, bo keď spadneš, tak ti to nedá. Ale keď toto tu nacvičuje s ňou. Matúš, základ je to, že si našiel systém. Jak sa mu poďa z takého voľného? Ale ty to dáš, ty to dáš. Paráda. Slivé, nechal sa. Ale toto tu dá. Podľa nás to nefunguje. Tak to je poistné, nepridržné.